Čaute pri našom 8. vlogu, to nie je nejaký vlog, ale prosím, podpora. Prosím, aby ste mi poslali takého sponzora, aby taký proste sponzor, prosím aj Goga. Pokračujeme v Gogovej práci. Goga by som chcel poprosiť, aby mi takedy dal jeho Skype. Chcel by som sa s ním na niečom dohodnúť, tak kto ho osobne pozná, tak prosím vás veľmi. Moje Skype meno bude v popise, dobre? Tak zatiaľ čaute! Zajtra.